Čauko, ja som Maťo a toto je tretí deň v Gruzínsku na ski alp tripe. Dneska sa premiesňujem nakoniec do Užguly so Slovákmi, s ktorými som bol včera lyžovať. Ešte sme vyplatili tetu, to pekne piekla, sme sa zohrievali, rozlúčil som sa s domácou. Tuto mám lyže, cík, čau. Naložení sme, 9 v aute, preto sedí na stolíku, na radiacej páke. Technická prestávka na ceste medzi Meštiu a Užguly, chalani išli tam pozrieť do tej veže, na takomto stroji ideme lyže hore. Príchod do Užguly, kravičky všade, čauko. Tak sme na obytku, tu nám spravíte tá večeru, tam vzadu je izba, vyzerá nejaká takto úplná topkovica. Je tu fakt, že teplo, tam niekde sa pôjde polyžovať na tie kopce. Obúvam lyžiarky a idem vybehnúť na túto kopec nad Užguly. Zapínam lyže rovno pred ubytkom Užguly v jeho plnej kráse, nádherné niečo. Som hore, cca 2500, krásne výhľady, trošku sa síce zatiahlo. Ahojte, 2700 a takto krásne tu je. Úplná nádhera. Tam hore idem. Extrém. Záver na túto skoro 3000-ku. Je to tu úplne že nádherné. Zajtra niekde tam, tie svahy. A sme hore, výhľady, plná topkovica. Pokračujeme ďalej po hrebení, 3000. No a v podstate toto všetko je už ruská hranica. Opa! Krásne. Ja už len naspäť do Užguly s takýmto nádherným výhľadom. Toto je inak v lete cesta, ktorú prerábali pred nejakými 2-3 rokmi. Akože veľmi pekná je. Tak, už som v Užguli. Takto je tu krásne. A toto bol teda môj tretí skialpový deň, celkovo v Gruzínsku 4. Takže verím, že sa ti video páčilo a určite si pozri aj kam pôjdem zajtra. Čau.